Takže ahojte, ja som Majo Kasan, som vedúci jednej mediálnej agentúry na Orave, okrem toho vediem občianske združenie KNF Projekt a viacero projektov okolo neho. Určite ste si vďaka nespočetnému množstvu billboardov všimli, že sa blížia voľby a že prichádza to obdobie, kedy sa nám mladým síce nechce, ale mali by sme niečo urobiť. Ja chcem vám týmto povedať, že sa veľmi často vyhovárame na to, že je niečo zlé, že sa niečo nedá, že sa nám nedarí a práve obdobie volieb je to, kedy máme my šancu o niečom rozhodnúť a niečo ovplyvniť, aj keď sa nám to tak možno na prvý pohľad nezdá. Preto vám chcem povedať, aby ste si našli pár hodín, pár minút svojho času a preštudovali si tie nekonečné kandidátky a vybrali tých správnych ľudí, pretože každý z nás je kľúčový a mal by si to uvedomiť, aby sme sa už potom v budúcnosti nemuseli na nič vyhovárať a žili v spokojnej a krásnej krajine.